Chceš sa aj ty stať hviezdou Liptova? Máš nejaký talent? Vytvoril si niečo výnimočné, chceš to ukázať? Alebo je vás viac? Ste skupina či kolektív, o ktorom treba dať vedieť? Tak potom je projekt Liptovský víťazí práve pre teba. Pošli prihlášku na súťaž@visitliptov.sk. Viac o projekte zistíš na webovej stránke visitliptov.sk. Neváhaj a prihlás sa. Finančná odmena 300 eur môže byť aj tvoja. Miu! Miu! Miu!